zle, ale ani hovno! Chce, aby som tiež predával. Postrané paneláky! Áno, Sergej, áno, ja som volala kvôli tej vašej garzonečke na Petra Šepského. Ešte sa nepredala? Bože. Lebo ste k nám prišli na dlho. Ja zajtra odchádzam. No, dobre. Čo kvôli Kristínke? Čo kvôli Kristínke? Kristínke, ona má v sebe diabla, treba ho vyhnať, vyhnať z nej. A ako pôjdete? Vlakom alebo autobusom? Na sama na pláži. A listoček ste si už kúpili? Nemravdica, za akými chlapmi? Na akej pláži? Nemravdica, to Marika! Za akými chlapmi? Kristýna, čo si to spravila? Máš tupú britvu, Otko. Porezala som sa, vidíš? Kúpala si sa sama? Nie, babka, vo štvorici! S kamarátkami? Nie s kamarátkami, babka! S kamarátkami? Nie s takými chlapíkmi, čo sme sa zoznámili tam, na pláži! Myslel som si, že keď je Boh taký silný, že bude všetko ináč, že budem šťastný! Nech by prichádzal žiadať o čokoľvek. Nech by mal myseľ v hodzakom hriešnom stave. Všetkých s láskou poboskal, všetkým sa poklonil až po zem a prežehnávajúc boskával ruky aj nevysvetený. V tejto chvíli, že ma predsa len niekedy vzkriesie.